Sme v 22. dni, bratia a sestry, a dnes sme pracovali na parkovisku celý deň. A to bola práca, vám poviem. Ťažká, náročná. Poď, Laco, medzi nás. Nevadí, že máš sluchatka. Nevadí, že mám sluchatka? Nevadí, je to náš kameraman zároveň. A čo si dnes robil, nám povedz? No, to som čakal, že sa spýtaš. No, čo som robil? Tak, robil som. Ahoj, Mirko. Ahoj, Serus. Čauko, kde sa tu berieš? Čauko. Ja robím s tebou. No čo si dnes robil? Dneska sme pracovali na parkovisku. Veľmi dobre nám to ide, bo slnko nám svieti. Daj si do okuliára, lebo sa vidím v tvojich okuliárach. Veľmi dobre nám to ide, máme dobrých spolupracovníkov. Tomáš je dobrý dielovedúci. To je ktorý? To je jeden, čo stojí oproti. Tak veľmi pekne nám to ide. Sa mi to páči. Ďakujeme ti. OK. Aké máš ty pocity, Rastio, z tejto stavby, z tejto sály kráľovstva, jak to vidíš a z čoho máš radosť, čo by si ešte povzbudil bratov? Rád mám z toho, že zatiaľ som všetko, čo som spravil, tak som nepokazil. Ako som hovoril na začiatku, že sa učím. Teraz som sa učil stavať lešenie, potom sme skladali tvárnice, potom sme naučili tvárnice skladať sa same, však to uvidíte na zábere. No a potom sa snažíme robiť všetko to, čo od nás chcú. Dokonca sme búrali. Búrali sme plot, mali sme stavať. Ale dobre, pobúrali sme a dobre je. Čo by si odkázal bratom a sestrám, ktorí sú tu okolo dokôl? Čo by si im odkázal? Že bez vás by mi bolo smutno. Bez vás by to nešlo. A bez vás by to nebolo ono. No Milanko môj, ideme si v pracovnom nasadení. Čo ty vidíš, ako to pokračuje? Tak pokračuje to veľmi dobre, máme z toho veľkú radosť, to postupujeme i napriek tomu, že počasie je až príliš horúce. Dodržiavame pitný režim, bratia sú veľmi usilovní, takže tu je vidieť výsledok a teším sa, že v pondelok nám dovezú ďalšiu dlažbu a pokročíme zase ďalej. Takže dnes sa urobilo zase veľa práce a teší ma to pri srdci. Takže všetko je srdečné. A ešte mi povedz, čo tvoje kríže? Všetko. No, všetko istí tralgit. Bratšeko, my sme veľmi radi, že vás tu máme. Ste spravili nádhernú strechu, nádhernú prácu za 2 dni, tak to ani hociakej firme sa nepodarí. Veľmi sme nadšení, my to takto vnímame a teraz by nás zaujímalo, ako ty sa u nás cítiš, ako trebárs varíme. Veľmi dobre varíte, veľmi dobre sa o nás starajú domáci, kde sme ubytovaní. Sme veľmi radi, že sme tu mohli byť, bo ešte sme v týchto končinách našej republiky neboli a sme radi, že môžeme s vami spolupracovať a môžeme spoznávať aj tu bratov. Veľmi nás to naplňa radosťou, aj keď robíme, ale s manželkou toho roku sme na 3. stavbe a sme veľmi povzbudení, že môžeme aj takto chváliť Jeho.
Je dokonané.